Nešťastie z roku 2009 po expertíze vlastne ukázalo, že tam ten stan by s najväčšou pravdepodobnosťou nepadol, keď boli dodržené úplne základné veci, a to je kotvenie toho stanu do zeme. Tam chýbala jedna veľmi dôležitá súčasť kotvenia tej celej plachty a presne na tom mieste sa ten stan roztrhol. Čiže to bola, samozrejme, príroda v tom zohrala dôležitú úlohu, ale myslím si, že ešte dôležitejšiu v tom zohral ľudský faktor, ktorý nemôže nikto, kto priamo ten stan nestavia, vidieť. To sa proste nedá. To sú veci, ktoré vy ako laik nemôžete nikdy posúdiť. V podstate teraz je to v takom stave, že v septembri bude prvé pojednávanie medzi nami a dodávateľom a ešte sa stále čaká na to, čo bude v trestnoprávnej rovine. Je podané trestné oznámenie voči dodávateľovi a tam my sme teraz v podstate v pozícii čakajúceho, čo sa bude diať, a je to vlastne, teraz je to už ako keby vec, ktorá je medzi Slovenskou republikou a tým dodávateľom.